Podám telefon tomu, kto kričí ako malé dievča. Podávam telefon tomu, kto má hniezdo na hlave. Čauko. Čo mám povedať? Dávam telefon tomu, komu má táborčiacké tričko. Dávam telefon tomu, kto furt hovorí kámo. Podávam telefon najväčšej bohyne. Podávam telefon Risule. Risula podáva telefon tomu, kto má priesvitné okuliare. Podávam telefon tomu, kto je furt na našej izbe iba kvôli hračkám. Podávam telefon tomu, kto je tu už 4. týždeň. Podávam telefon tomu, kto má najväčšiu auru. Podávam telefon tomu, komu smrdia najviac nohy. Podávam telefon k tomu, kto je ríšavý. Podávame telefon tomu, kto je viac môže zametať. Podávam telefon tomu, kto sa volá PDD. Podávam telefon tomu, kto je najlepší riaditeľ Táborčiac. Podávam telefon tomu, kto má najviac otázok. Podávam telefon k tomu, ktorá je veľmi cool. Dávam telefon tomu, ktorý stále padá. Podávam telefon tomu, kto má najhrubšiu bundu. Podávam telefon tomu, kto pekne kreslí. Podávam obom tomu, kto je najviac skibidi rizler. Podávam telefon tomu, kto má tetovačku na ksichte. Telefon tomu, kto má biely dlhý šál. Podávam telefon tomu, kto začínal.